pred domov. V bode vypnutia, ktorý je za kopcom. Za týmto kopcom je letisko. Náš odletový bod. Taký Gözek. Leobe. Letisko Leobe pred nami. Ľavo máme veľký bod vypnutia, aj odletový bod. Máme plus 500 metrov, to je mali veľkú výšku pridatia pásky. Tak, si nechávame rezervu. Skúšame si, ako to sem tu závetri toho veľkého kopca. Vidím, že to tu padá. Tak sa ideme priletiť viacej na svet. Ale už to tu aj stúpa, takže super. Kravičky na paši o výške 2000 metrov morských. A my čakáme na teplotu, kedy sa to napečie. Zatiaľ je to lenivé, dostupy iba 2 morský, ale to na nejaké veľké akcie není. Na svahu, snažíme sa tu niečo nájsť. Na napečenej strane. Sme pred otočkou Bad Gastein, Port Gastein, 10 km dotáčame a ideme potom domov. Dnešné dostupy 3700 morských. A celkom to funguje, uvidíme, aká bude cesta domov. Budeme mať nejaký 150 km od domu. Stretli sme mŕte padačkárov. Až to išlo na nervy, tak sme museli odtiaľ odlietať od Staveru. Otočenie vzor z Gasteinu a letíme ďalej. Domov to máme 130 km. Astýr 72. Vytočili sme nejakých 3700 až 800 morských. Tam sa pozrieme, ľadovčeky vidíme. A uvidíme po týchto chmárkach, či sa nám podarí nejako priblížiť. Na doletení úlohy minus 1800 a domov minus 800, keď tak. Tak, vytočil som 4000 morských strop, to sú skoro bázy, a letíme po kurzovke. Na doletenie úlohy minus 100 metrov. Takže uvidíme. Pred nami sa robia tumuly na ceste, tak na to nejako dohopsáme. Lebo to východné rameno je ešte nejakých 97 km, ale vpredu vidím tie škúly, takže to prebranie za mnou podobno trošku. Ten Astýr, čo asi lepšie niekto, že neviem, stále stráca výšku za mnou, aj keď vyrážame na rovnako a letíme 120, 130. Dalo by sa povedať, že fajný flight dokos, máme to plus 1000 na dokos, ale druhú poslednú točku máme tuto pred nami za tými skalami, takže potrebujeme mať rezervu, aby sme sa vrátili cez tieto kopce, kde sú tie vrtule. A
A letisko je tuto za týmto masívom tej dolinke, tam tiež treba mať rezervu nad tým svahom. Takže Veľká Baňa, Marka pod nami, letíme rovno popodne. Tak, po pristáti v Timmersdorfe November Max si dal 300 a krásne zašpinavený od mušiek, od vypnutia skoro. Celý let sme naberali moskitos, čumákos, všetko špinavé od moskitov, úplne mega tuty. Budem zase umývať jak čmeláka. A 72. Astýr Braňo už vyklesáva 1000 metrov rezervu, ktorá sa zišla, pretože dosť hadzovalo závetrie. Takže vítaj doma November Mike.